Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica. Pokračovať ďalším bodom, a to je bod číslo 4. To je návrh na úpravu platu primátora mesta. Tento materiál predkladá pani zastupkyňa primátora. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Takže, vážení kolegovia, pod bod číslo 4 máme návrh na úpravu platu primátora mesta Žarnovica. Ako sme 2 hodiny predtým rokovali o jednom bode, takže teraz máme tu taký ďalší bod, ktorý kde teda tiež v dôvodovej správe je uvedené, ako mesto pristúpilo k zníženiu výdavkov vo všetkých oblastiach, aj odmeňovaní volených predstaviteľov mesta. Navrhnuté zníženie je na 25% zo schváleného 55% zníženého platu na obdobie apríl až júni 2020. Ak bude situácia taká, ako sme hovorili, že teda toto je začiatok, tak samozrejme budeme pokračovať ďalej. Predložené návrh na uznesenie je taký, že zo zákona primátorovi patrí plat, ktorý je zo zákona, a potom môže byť navýšenie. Navýšenie bolo tých 55%, teraz o tých 30 je tu návrh na zníženie platu, a chcem podotknúť, že vlastne toto zníženia 50% sa bude vlastne z tohto odvíja sa aj moje zníženie platu, pretože od 1.2. minulého roku je to percentuálne ohraničené z primátorového platu celkového, keď som uvoľnená na vyhradenej funkcie. Takže toto je návrh uznesenia, kde mestské zastupiteľstvo schváľuje zníženie platu 55% schváleného zvýšenia na 25% zvýšenia platu Kamilovi Dankovi, primátorovi mesta Žarnovica na obdobie apríl 2020 až júni 2020 vrátane. Dobre, kolegyne, kolegovia, máte k tomu nejaký dotaz alebo pripomienku? Pokiaľ nie, takže ja som, nech sa páči. Čítam, myslím, že od 1.7.2020 potom platí naďalej schválené uznesenie. Toto je vlastne v dôvodovej správe. Ak sa situácia zmení, čo sa takže potom už nemusíme. Tak vlastne nebudeme, áno, takže platí toto. S tým, lebo je to ohraničené tým mesiacom jún, a samozrejme situácia sa nezmení, tak budeme zase za nový návrh uznesenia a budeme to musieť riešiť do konca roka minimálne. Tak. Lebo takto sa to prijalo aj s dohodami k pracovným zmluvám so zamestnancami úradu, že to teda je na 3 mesiace, a potom buď to teda bude ešte prísnejšie opatrenie, alebo dokonca aj rozdelenie pracovného pomeru, včetne teda platu primátora, aj ostatných volených funkcionárov. Dobre, takže ja som povedal, že to je jednoducho aspoň minimálne v takto rozsahu tých 30% navýšenia, aby bolo nižšie, ako bolo pôvodne schválené. Takže to je mesiaci apríl ešte zastupiteľstvo, už, takže to už platí, je vlastne za to už platí aj za tento mesiac. Dobre, takže poprosím vás, kolegyne, kolegovia, pokiaľ nikde nič nemáte k tomu, dovolte mi, aby som nechal hlasovať o návrhu tohto materiálu. Poprosím vás, hlasujeme o tomto návrhu. Jeden sa zdržal, ostatní sú za. Dobre, ideme k ďalšiemu bodu, je to bod číslo 5, je to návrh platu, úpravu platu hlavnej kontrolky mesta, tento materiál taktiež predkladá pani zástupkyňa, nech sa páči. Takisto ďalší volený funkcionár, hlavná kontrolka mesta, po dohode s ňou som pripravila návrh na úpravu platu hlavnej kontrolky. V dôvodovej správe je uvedené,
Takisto zo zákona má nejaký plat, mala navýšené 20% ročného platu, možnosť je 50%, mala 20%, takže tu je návrh na zníženie na 10% ročnej odmeny z platu na obdobie takisto apríla až jún 2020. Dohodové správe je podrobne rozpísané, ako sa tvorí jej plat a ako to vlastne je potom podľa toho ďalej. Takisto tam je uvedené od 1.7. ak teda sa situácia zmení, tak platí pôvodné uznesenie, ak sa nezmení, tak vieme to riešiť tiež. Dobre, takže kolegyni, kolegovia, máte niekto nejakú pripomienku k tomuto návrhu na uznesenie? Pokiaľ nenechám hlasovať návrhu na uznesenie tak, ako bolo predložené, poprosím hlasovať o tomto návrhu. Ďakujem, nikto sa jeden sa zdržal. Dostali sme sa k bodu číslo 6, je to rozpočtové opatrenie číslo 3. Tento materiál trká pani inžinierka Škodová, nech sa páči. Tak ako som vám spomínala, to je na základe informácie, ktoré boli zverejnené Radou pre rozpočtovú zodpovednosť, kde odhadujú výpadok daní z príjmov fyzických osôb pre mesto Žarnovica na rok 2020 po výške od 142 185 eur až do výšky 650 028 eur, sme sa, tak ako aj iné mestá, sme pristúpili k zníženiu výdavkov vo všetkých oblastiach v spolupráci vedenie mesta, v spolupráci s ekonomickým oddelením. Rozpočtovým opatrením navrhujeme upraviť rozpočet mesta na rok 2020 následovne. V bežných príjmoch povoleným znížením príjmov rozpočtujeme minus 547 810 eur ako zníženie predpokladaných výpadok daní z príjmov fyzických osôb. V bežných výdavkoch tieto finančné prostriedky navrhujeme znížiť na jednotlivých podprogramov 0101 podporná činnosť spolu vo výške 129 610 eur, z čoho nám zdá, je to 87 110, kde sú premiesnuté už spomínané dodatky k pracovným zmluvám na zníženie všetkých úväzkov zamestnancov na úrade na 0,8, úsporu na mieste prednostu mestského úradu, úsporu v predchádzajúcich bodoch číslo 4 a 5 tohto programu mestského zastupiteľstva a v nezárokovateľných zložkách, ktoré sme mali v zmysle kolektívnej zmluvy. Na 620 odvodov je to 34 500 a na bežných výdavkoch 8 000. Na podprograme 0201 matrika 5 390 eur, na podprograme 0401 zber, zvod, zneškodňovanie odpadov 8 000 eur, z materiálového vybavenia na podprograme 0502 správa a údržba komunikácií 50 000 eur, na podprograme 0504 detské a športové ihriska 8 000 eur, na 0604 verejné priestranstva a zelen 10 000 eur z materiálového vybavenia, 0807 neštátne školské zariadenia 4 310 eur, na kultúrnych podujatiach a súťažiach 25 000 eur, na 10.01 podprograme Kultúra, knižnica a spoločenské aktivity 26 000, na 12.05 Denné centrum seniorov 3 000 eur, na finančných operáciách výdavkových podpor na činnosť 35 000 eur. Rozpočtovým organizáciám navrhujeme zníženie v smysle VZD do konku číslo 1 k VZD číslo 6 2019, ktoré bolo predmetom bodu číslo 3 tohto mestského zastupiteľstva. V bežných výdavkoch ďalej navrhujeme presunúť z podprogramu 0808 dotácie športovým klubom a kultúrnym a spoločenským inštitúciám 55 000 eur, na podprogram 0302 civilná ochrana
na ktorom sa účtujú všetky neočakávané výdavky, ktoré sú spojené s koronavírusom COVID-19. Zároveň vás poprosím v tomto odstavci, sa nás vypla iba pri písaní, som odvolila civilná obrana a správne má byť civilná ochrana. Z kapitálových výdavkov navrhujeme presunúť z podprogramu 503 výstavba miestnych komunikácií 31 500 eur a z podprogramu 504 detské a športové ihriská 3500 eur na podprogram 0101 podporná činnosť finančnej operácie výdavkové 35 000 eur na splátky istiny a úverov na kaštiel, kultúrny dom a investičné akcie zrealizované počas rokov 2018 a 2019. Ako prostriedky z minulých rokov, kontra 46. Tento návrh rozpočtového opatrenia bol predložený na zasadnutí Komisie financií a správy majetku 20. apríla 2020, ktorá odporúča mestskému zastupiteľstvu schváliť túto zmenu rozpočtu. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne. Ja ešte chcem povedať to, že prečo v takomto rozsahu robíme aj tie rozpočtové opatrenie. Momentálne skutočne nevieme, aké budú príjmané tie opatrenia na základe výpadku, lebo samozrejme tie mestá obce tie sú vždy ako posledné na rade pri nejakých takýchto veciach a samozrejme, že tá priorita musí byť asi niekde najprv v tej hospodárskej oblasti, tomu celku rozumiem, ale chcem povedať, že ešte tento rozpočet, aj náš rozpočet, ktorý teraz budeme mať po tejto úprave, má ešte dve také rizika, by som povedal, a to je, ako nám celkové budú príjmať, teda prichádzať tie podiely, to znamená, že my vôbec nevieme, v akom rozsahu bude ten výpadok na tých podielových daniach, ale nevieme ani, aký bude výpadok na našich daniach, pretože je to úplne logické, pokiaľ niekto bude mať teda problém si plniť nejaké záväzky, príde o svoj príjem, tak to bude mať aj sekundárne následky a v prípade toho, čo som spomínal, že napríklad síce parlament schválil, že nájomca nemôže vypovedať nájomníka, ale nám povinnosť zo štátneho fondu rozvoja bývania naďalej zostáva, môžeme požiadať o tzv. Odklad, ale to je len odklad. Keby sme použili treba takúto formu, preto hovorím, že my by sme mali od začiatku robiť také opatrenia, ktoré budú nejaké prezieravé a perspektívne, lebo keby sme takúto službu začali využívať, tak nemyslím si, že požiadame o ten odklad a to jednoducho nás dobehne a vieme o tom, že budúcoročný rozpočet ešte bude skutočne nižší, ako bol aj predchádzajúci rok a my tú povinnosť voči štátnemu fondu jednoducho si len prenesieme ďalej. Takže sú tam rizika aj pri týchto rozpočtových opatreniach, preto ja hovorím, že skutočne musíme robiť už tie opatrenia veľmi rýchle. To nie sú len veľmi rýchle, že ako očakáva verejnosť od vlády, aby robila veľmi rýchle tie opatrenia. Ale my musíme robiť čo najskôr tie opatrenia, ktoré je potrebné spraviť a samozrejme, že aj nastaviť si nejaký chod toho mesta alebo aj tých potrieb, ktoré my v meste potrebujeme pre ľudí zabezpečovať. Takže vidím tam tie rizika, sú tam v tom rozpočte, ale myslím si, že momentálne teraz toto je asi nejaké prvé rozpočtové opatrenie, ktoré si myslím, že musíme prijať a určite bude množstvo ďalších rozpočtových opatrení, či už dofinancovaní tých škôl, škôlok, alebo aj originálnych kompetencií, ja som presvedčený. Len je otázka, že koľko bude trvať ten mechanizmus, pokiaľ sa troštičku upraví. Nemyslím si, že budú sanované všetky tie finančné výpadky, ktoré máme v rozpočte, ale viem si predstaviť, že pokiaľ dokážeme v tomto období veľmi rýchle nejaké peniaze akumulovať, ktoré neminieme a ušetríme napríklad na tých mzdách, o ktorých som teraz hovoril, že vieme len na chode toho úradu veľmi rýchle ušetriť dosť značné finančné prostriedky a prídu možno nejaké kompenzačné nástroje, tak možno, že v tom druhom pol roku budeme úplne všetky veci vedieť uvoľniť, vedieť zafinancovať podľa toho, ako si myslím, že sa budú najlepšie dať. Takže viem, že sú tam určité rizika,
Máme tam nejaké záväzky, pretože tento rok z investícií chceme zrealizovať to, čo máme grantové mechanizmy, je tam schválený ten grant na rekonštrukciu zdravotného strediska, takže tam predpokladám aj so štadiónom, ktorý by sme tam mali dokončiť, by sme tam mali mať preinvestovaných niekde cez 1 000 000 eur tesne, hej. Takže tam musíme tiež počítať s nejakým spolufinancovaním, lebo dnes si nenastaviť bežné výdavky a sanovať to kapitálovým, pretože neviem, určite to zachytili, možno, že to že aj tu povedala pani vedúca, že je možné, že môžeme sanovať aj kapitálovým výdavkami bežné. Ale jednoducho netreba to sanovať, pretože to sa môže vypomstiť, pretože pokiaľ my teraz si nenastavíme ten systém, tak na budúci rok nie, že nebudeme mať taký kapitálový prebytok, ale respektive na prerozdelenie z ročného hospodárenia ako tento, skôr si myslím, že by sme mohli mať dosť deficit, keby sme takto pristupovali k tomu, ako si nastaviť aj chod mesta a jednotlivé oblasti, nevinímo sa teda školstva, záujmových činností, nejakých vecí, ktoré nie sú až tak veľmi dôležité pre mesto a chod mesta a zabezpečenie základných funkcií, pokiaľ skutočne nebudú generované tie zdroje tým národným hospodárstvom v takom objeme, aby sme to znovu mohli robiť tak, ako sme to robili doteraz. Z mojej strany všetko, nech sa páči k tomu rozpočtovému opatreniu. Pokiaľ nie sú, a viac sme túto debatu už využili pri tom predchádzajúcom bode, takže až niekto, tak mi dovolte, aby teda som ukončil rozpravu k tomuto bodu a nechal hlasovať návrhu rozpočtového opatrenia číslo 3, tak ako vám bolo predložené materiál. Poprosím vás, hlasujem o tomto návrhu rozpočtového opatrenia. Dobre, takže... Pán kolega, teraz neviem... Aha, dobre, takže dvaja sa zdržali. Ďakujem pekne, kolegyne, kolegové, prejdeme teda k bodu číslo 7 a to je správa hlavnej kontrolórky o výsledku kontrolu. Nech sa páči, pani Rebeka Balková, hlavná kontrolórka. Takže obsahom tejto správy sú 4 ukončené kontroly od posledného zastupiteľstva. Dve sa týkajú sťažnosti a petícií, jedna je kontrolou opatrení ukončenou vlastne v minulom roku a druhá kontrola je kontrola sťažnosti a petícií za rok 2019. V oboch týchto kontrolách neboli zistené nedostatky a opatrenia, ktoré boli v prvej z nich prijaté, boli splnené. Treťou kontrolou bola kontrola plnenia zákona, teda dodržovania zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy. Konkrétne to bolo zamerané na stav a vývoj dlhu za rok 2019, 31.12.2019. Uvedené kontrolou teda bol zistený jeden nedostatok, a to vo vykazovaní prostriedkov do štátneho fondu rozvoja Slovania na technickú zbavnosť, ktoré boli zahrnuté vo výkaze FIN 604 31.12.2019 do celkového dlhu mesta v celom objeme. K tomuto nedostatku boli prijaté opatrenia a ich plnenie malo byť zabezpečené 31.3.2019 a to v samotnej uzavierke, úplnej závierke. Ďalšou kontrolou, poslednou teda bola kontrola hospodárenia mesta na úsek uzatvárania zmluvných vzťahov pri užívaní majetku mesta. Zamerala som sa vlastne na hospodárenie s nebytovými priestormi na oddelení kultúry, teda s kultúrnym domom. A aj prešla som potom aj zmluvy, prešla som potom aj príjmy, vlastne nepríjmy, ale spisovú agendu, ktorá prípožička majetku. Na základe tejto kontroly bolo preverená aj vnútorná smernica,
ktorá súvisí s poskytovaním nebytových priestorov alebo teda s hospodárením nebytovými priestormi v kultúrnom dome a ich podmienkami. Tu bolo zistené, že je potrebné túto vnútornú smernicu mesta aktualizovať. Bolo zistené, že vnútorná smernica neodkazuje na zákon 116 o najmä nebytových priestoroch, 116 roku 1990 o najmä nebytových priestorov. Neboli zdokumentované niektoré povinnosti z uvedenej smernice. No a v uvedenej smernici bolo zdeklarované užívanie tromi subjektami, ktoré však nemajú právnu subjektivitu, a keďže aj organizačná, nie len zákon o nájme nebytových priestorov, ale aj organizačná smernica zásady hospodárenia s majetkom mesta určuje povinnosť uzatvárať na nájmy a výpožičky písomnú formu zmluvných vzťahov. Toto dodržané nebolo a tieto tri subjekty, ktoré boli vlastne v smernici určené ako užívateľia, nemajú ani právnu subjektivitu, takže nie je možné uzatvárať s nimi zmluvné vzťahy, napokon nie sú oprávne prijímať a práva a povinnosti zo zmluvných vzťahov s mestom. Čiže na základe uvedených nedostatkov boli stanovené odporúčania, ktoré vidíte na strane 17 správy. Ďalej, nakoľko všeobecne záväzné nariadenie o podmienkach predaja výrobkov a poskytovania služieb na trhových miestach určuje ako trhové miesta pre príležitostné trhy a ambulantný predaj aj priestory v kultúrnom dome, bolo kontrolou overovaná aj táto oblasť. Kontrolou bolo zistené, že vlastne v minulom roku k takémuto prenájmu priestorov na uvedený účel ani nedošlo, avšak boli preverené aj podmienky všeobecne záväzného nariadenia, ktoré teda obsahuje priame citácie zákona, nepresné citácie, vysvetľuje niektoré pojmy, ktorých charakteristika je pre tento účel určená zákonom, a preto som navrhovala uvedené všeobecne záväzné nariadenie aktualizovať alebo spracovať jeho nové znenie. Kontrolou boli teda overené aj z registratúrneho poriadku oddelenia kultúry, mládeže a športu žiadosti o nakladanie s nebytovými priestormi, či už výpožičkou, alebo žiadosti na prenájom uvedených priestorov. Vo všetkých zmluvách, okrem jednej, bolo zistené, že neboli uzatvorené fixné zmluvné vzťahy pri prenájmoch podľa zákona 116 z roku 1990. Rovnako pri výpožičkách neboli uzatvorené zmluvné vzťahy aj v súlade s organizačnou smernicou zásady hospodárenia s majetkom mesta. Ďalej boli kontrolou zistené ďalšie nedostatky, ktoré nájdete na strane 21 až 22. A teda k tomu boli navrhnuté odporúčania, ktoré sú na strane 22. Tretou oblasťou, ktorá bola kontrolovaná v súvislosti s predmetom kontroly, boli ďalšie zmluvné vzťahy a ďalšie zistenia. Tu bolo v prípade jednej zmluvy zistené, že nebola určená splatnosť dohodnutej sumy nájmu, čo je vlastne porušením zákona paragrafu 3 odstavec 2 zákona 116 z roku 1990. Ďalších dvoch zmluvách boli zistené nedostatky pri informačných povinnostiach, a to porušenie paragrafu 5 odstavec 1 písmeno A a B zákona o slobodnom prístupe k informáciám, a to pri zverejňovaní údajov o objednávkach a faktúrach. Ďalej aj v jednej z zmluv nebolo dodržané ustanovenie paragrafu 7 zákona o finančnej kontrole, a to tým, že finančná kontrola vzhľadom na neskoršie uzatvorenie zmluvy, ako boli postupy pri objednávkach a faktúrach, teda nebolo dodržané ustanovenie zákona a došlo k formálnemu výkonu finančnej kontroly. Kontrolou boli zistené aj nejaké ďalšie formálne nedostatky pri výkone finančnej kontroly. Aj k týmto ustanoveniam na všetkých a nedostatkom boli v správe opatrenia na odporúčania teda.
na základe ktorých kontrolovaný subjekt, teda mesto Žarnovica, príjme opatrenia. Ku odporúčaniam teda neboli znesené námietky po doručení návrhu správy a teda sa stali viac menej záväznými a sú uvedené v správe, ktorá bola doručená mestu. Opatrenia bude potrebné splniť v lehote do 30.9.2020. To je všetko z mojej strany, ak máte niekto otázky. Ďakujem pekne. Sme v bode číslo 7, kolegyne, kolegovia. Nech sa páči. Pokiaľ nemáte teda nikto teda dotaz, dovolte mi, aby som ukončil rozpravu a nechal hlasovať návrh na uznesenie, ktoré odporúča mestskému zastupiteľstvu prijať aj mestská rada následného roku. Pán, poprosím, hlasujeme na návrh na uznesenie. Poprosím, hlasujeme. Ďakujem. Nikto sa nezdržal. Nikto nie je proti. Máme teda tu bod číslo 8. A je to... nakladať majetkom mesta je to vlastne jediný bod, ktorý bol skutočne zaradený neštandardne, priznám sa, pretože toto zastupiteľstvo malo prerokovať len záverečný účet a rozpočtové opatrenie, ale je tu teda aj táto žiadosť, ale tento materiál predkladá pani vedúca správy majetku, nech sa páči. Vaculíka, bytom Františka Hečku Žarnovica o nájom plochodrážneho ovalu v mestskom športovom areáli Žarnovici. Pán Martin Vaculík ako reprezentant Žarnovice a Slovenska na plochej dráhe požiadal mesto o prenájom plochodrážneho oválu v mestskom športovom areáli za účelom trénovania, teda individuálnej prípravy na sezónu. Nájomné za užívanie predmetu nájmu je navrhnuté vo výške odpisov za jeden kalendárny deň so zaokrúhlením na celé 10 dní nahor. Mestská rada prerokovala žiadosť pána Martina Vaculíka na zasadnutí konanom dňa 27.4.2020 a odporúčila žiadateľovi vyhovieť v tejto žiadosti. Ďakujem pekne. Preto je to také neštandardné, pretože pravdepodobne aj Martina zasiela táto situácia. Aj keď teda nájsť nejaký spôsob, ako mu vyhovieť, nie je jednoduché pri tom, ako máme schválené zásady, ale ja si myslím, že je nejakou morálnou záležitosťou vyhovieť tejto žiadosti, pretože my toho Martina sme už niekoľkokrát ocenili ako športovca, ako jednotlivca, výročnou cenou mesta a podobne. A preto ja som povedal, že áno, pokiaľ je to tak, že vlastne im už rozhodli o tom, že teda majú nejaké tie svoje závody povolené, možno ešte nevidia presne v akom rozsahu, tým, že on je profesionál a teda na tej najvyššej úrovni, takže on má strašne veľa aj zmluvných záväzkov a požiadal nás, či by teda nemohol. On teda požiadal v čase, keď ešte ani nevedel vôbec, či bude môcť vycestovať niekde do zahraničia, aby teda sa mohol pripraviť na tú sezónu, ktorú dosť tak nečakane im odsúhlasili. A tým pádom, že boli uzavreté aj hranice a nedal sa prechádzať, tak sa obrátil na mesto, či by sme mu vedeli takýmto spôsobom vyhoviť. Ja som povedal, že tak, aby sme dodržali všetky nejaké podmienky a aspoň teda tie základné kritéria nakladania s majetkom mesta, tak som povedal, že teda to predložíme ako samostatný nejaký bod a doplnenie programu, lebo ja si myslím, že aj od toho, ako sa bude dariť Martinovi Vaculíkovi, priznám sa, od toho bude možno aj tá mládež vedieť byť oveľa viacej motivovaná, či sa bude venovať tomuto športu. A ja by som bol veľmi rád, keby sme aspoň s týmto mohli trošku pomôcť, aby to, čo sa tu rozbehlo, aby tí kadejakí noví nadšenci, pokračovatelia sa nám nevytratili a Martin teda, aby ostal stále takým dosť významným mobilizačným prvkom v tých snahách byť takým rovnakým, neviem, kvalitným športovcom, ako je on možno v tejto oblasti. Takže ja som preto presvedčil aj mestskú radu, myslím si, že som ani veľmi nemusel, aby sme vyhovovali takýmto spôsobom. Samozrejme za prísnych podmienok, pretože viete, že ten areál je uzatvorený, je to rozhodnutie krízového štábu mesta, tak ako máme aj ostatné inštitúcie uzatvorené, ktoré sú zriadovateľské pôsobnosti mesta, pretože tie opatrenia sú naďalej v platnosti, tie veľmi, veľmi tvrdé, ale myslím si, že Martin, keď bol upozornený na to, že všetky tie opatrenia, ktoré sú v platnosti prijaté,
všetkými orgánmi, ktoré sa musia zatiaľ dodržiavať, aj teda pri nejakom individuálnom športovaní musí dodržať, tak samozrejme, že sa zaviazal a v tej zmluve, ktorú máme pripravenú pre neho, tak jednoducho to bude v plnom rozsahu akceptovať. Takže on povedal, že aj sa teda ospravedlí všetkým svojim fanúšikom, aby tam láskavé sa nechodili pozerať, pretože ten areál bude uzatvorený, lebo mohli by mu možno ublížiť, keby tam prišla nejaká kontrola a znemožnili by mu to, takže ja viem, že tí ľudia sú zvyknutí tam chodiť, keď vedia, že tam je, ale ja tiež by som chcel touto cestou poprosiť, že nemá to jednoduché v tom svojom živote ako ťažkého profesionálneho športovca, tak skúsme mu pomôcť a nie mu možno skomplikovať ten život. Tak preto ja som povedal, že zaradíme to a chcem teda aj, aby verejnosť to rešpektovala, aby teda nedošlo zistenie nejakých správnych orgánov, že tam niečo porušuje období platnosti nejakých nariadení Úradu verejného zdravotníctva. Z mojej strany asi všetko, pripravil sa to takto, takže asi chcete vyjadriť, máte nejaký iný návrh alebo doplniť tvojho žiadosť alebo niečo iné. Nech sa páči. Ďakujem za slovo. Ja by som chcel len teda, aby sa opravilo, že v tom podmienky nájmu nie od 34. a zase od 31.10., ale asi do. Áno, do. Kde to je? Druhý odstavec. V čase, hej, je od 9. Druhý riadok. Obdobie. No, počkaj. Ty máš inzerciu. Ja neviem, ako mám verziu, ja čítam zmoj. Máte už tú novú? Lebo tam je naozaj od. Ja mám tiež od. No, lebo stará bola dobrá. Ja mám túto verziu na stejný. Takže toto máš starý. Tu je nová. Tu je nová, čo majú poslanci. No, počkajte, pán primátor nemá? No, tak to je potom asi faktúra. Lebo v tej pôvodnej, tak čo bolo dobré, tak ste tam pokazili. Tam to bolo slovne tej pôvodnej. Dobre, takže do toho 31. Dobre. No, ďakujem pekne. Takže až nemá nikto nejaký iný dotaz, pripomienku, dovolte mi teda, aby som ukončil tomuto rozpravu. Nechal hlasovať návrh toho uznesenia tak, ako máte pripravený. Poprosím vás, hlasujeme od návrhu tohto uznesenia. Ďakujem pekne, nikto sa nezdržal, nikto nie je proti. Prejdeme. Jeden je neprítomný. Jeden je neprítomný. Jeden je neprítomný. Už je tu? Jaj. Poďme si tým prečiel. Prepáč, som sa nevšimla. No. Takže, dobre, kolegyne, kolegovia, týmto sa dostávame do bodu rôzne. Nech sa páči. Pán poslanec Zuber. Chcem sa opýtať, kedy pána riaditeľa Gošíka odvoláme? Keď dáte návrh? Napríklad. Ale teda... On sa nepoberá sám, že? Ako nie to potýme. No, dobre, ale ako tam treba to nejakým spôsobom podložiť, takže... Neviem, dobre, tak mali ten návrh, ja podám to. Dotedy nezdá to nie. Dobre. Predvodajme. Krátku informáciu, teda posúrenie. Zajtra je posledný termín na odovzdanie oznámení majetkových pomerov. Tak poprosím kolegov, ktorí tak ešte neučinili, cez podateľov, no nech sa páči. To treba, pretože áno. Ja som už 17. februára mailom poslala všetky podobné informácie. Je to teraz prísnejšie, aj sa lehota predložila do konca apríla z marca, ale tlačivo je náročnejšie. Takže poprosím vás, zajtra je posledný termín. Lebo bude sa musieť ešte aj zverejňovať potom na webové sídlo mesta. Teda neviem, ako formou, či celé, alebo len teda nejaké výpis toho urobiť, to ešte zistíme, ale mali by to v termíne jednoducho mať. Tak, chcem upozorniť, áno, je to skutočne už aj bolo také avizované, že je to aj súčasťou programového vyhlásenia vlády, že toto bude predmetom by sa povedal zodpovednejšieho nejakého kontrolovania alebo teda vyvodzovania nejakej zodpovednosti za plnenie si týchto povinnosti, pretože oni avizovali dosť masívne takéto opatrenia proti
korupčné a podobne, takže mali by tam byť do toho zahrnuté aj tieto priznania. Dobre, sme bude rôzne, nech sa páči. Ďakujem. Ja som sa len tak možno opýtal, určite ste si viacerí všimli, že sa došlo v nejakej úprave na križovatke Partizánska a Bystrická pri tom moste. Tak neviem, či sa to tam náhodou niekomu vysypalo tie kamene, alebo to bol úmysel. Lebo minimálne z bezpečnostného hľadiska, podľa mňa, okrem estetického, to nie je vhodné. Tak neviem, či to bude ešte sa na tom pokračovať, alebo ako stave to je. Je tu pani vedúca? Nech sa páči. Je to už ukončené? Či je to už ukončené na križovatke? Ja tá výsa 2? Áno, to je ukončená. Vlastne ešte nie je do cesty, tak tam chcem mať dovolu. Či je to nejaký zákon o nejakom ochrannom pásmu, lebo to je štátna cesta 2, či to je tak v poriadku? Asi. Áno, je to v poriadku. Vlastne kvôli tomu, lebo tie autá vlastne tými kolesami zasahovali do tej zelenej plochy a vlastne ohrozovali tam aj tých chodcov, čo išli z toho mosta, prechádzali cez tú zelenú plochu na cestu tú druhú, pri Prima banke. Takže splňa to kritériá, áno? Áno. Dobre, pretože dobre viete, že v tej križovatke dokonca sa aj parkovala na tej zeleni a nehľadiac na to, že ten most, ktorý je v správe samosprávneho kraja, jednoducho je nie v dobrom stave, ale keď už teda niekto sa odhodlá, že po ňom prejde a nebojí sa, že spadne, tak jednoducho nemá sa ako ďalej dostať, keď ide po tej jednej strane, lebo tam sa teraz už aspoň sa môže po tom spevnenom nejakom povrchu. Preto my sme sa rozhodli, že aspoň takým jednoduchým, bez toho, aby sa oni k tomu vyjadrovali, lebo oni nesplňujú tie podmienky. Tá pripomienka je dobrá, je to 2 cesta, ale vyzerá ako 4 a ani nie ako mestská, pretože my nemáme ani jednu cestu v takomto stave neskutočnom a ten most to už ani nehovorím. Takže ja už skutočne zvažujem, že na správe majetku necháme vyrobiť tie označenia, že tento most je v správe mesta, tento most je v správe samosprávneho kraja, táto cesta je v správe samosprávneho kraja, aby tu ľudia vedeli, že asi takto vyzerá most, ktorý tam je kúsok, ktorý je náš, aby tí ľudia vedeli, že takto vyzerá ten most, o ktorý sa niekto nestará, lebo je to skutočne 2 cesta, trieda. Pozrite sa, ako vyzerajú vodorovné značenia, ako vyzerajú krajnice, máme odbočky, kde chceme, tí ľudia parkujú, kde chcú. Proste buď prejde za plnú krajnicu, odstaviť to hocikde, no určite to nevyzerá ako cesta 2. triedy, skôr nejaká lokálna cesta v Číne. Ešte, no to neviem, či by som tých Číňanov neurazil. Nech sa páči, ešte pán poslanec. Chcel by som ešte poprosiť teda mesto, neviem, ten pán Krajčov, zase sa mi to dostalo do uší, 2 alebo 3 razy mi volal, že proste nemôže sa zasadnúť ani komisia jedno s druhým. Či by sme mu nevedeli nejak v ústretí dnes, on aj navrhol niečo. Ja som tam bol hore pozrieť ten problém, čo má pred tou garážou. Stalo tam auto, starší človek, zle na oči mi povedal, že by ti na 10 razy nevedel vycúvať. Ja by som to spravil možno na raz, na 2 razy, ale nevedel. Proste on nevie odhadnúť to, kde je to auto vzadu, aby do neho nenabúral. O 2 noci dáva von si auto, keď ide na nejakú lekárskú prehliadku. Ja som tam dal svoje auto, aby mi ukázal, ako vycúva, lebo nevedel by ísť proste tam na to inkriminované miesto, asi 4 metre, či by tam niečo nebolo možné, aspoň nejaké čiary napísať, ale nejakej tej ľudskej slušnosti, že tí ľudia by tam neparkovali zrovna na tom mieste, možno pred alebo za, alebo ja neviem. Proste má veľký problém s tým ten človek. A prosil ma, aby som to na zastupiteľstve, keď to nevieme nejak ináč poprosiť, doslova prosil, v tom telefóne, že aby mohol vyjsť, aby nemusel striehnuť do 2 noci, auto dám si von, nedám si von, stihnem niekde, syn príde pre mňa, alebo proste tam. Pán kolega, je to miestna komunikácia, ktorá podlieha aj vyhláške o premávke na pozemných komunikáciách. To znamená, že ona nerieši nikoho zdravotné vyšetrenie. Tak teda bude to miestna komunikácia a majú sa tam dodržiavať nejaké legislatívne normy, alebo nie. A keď teda sa majú aj nejakým dopravným značením, tak tam sú nielen akési, tam sú jasne stanovené, aké dopravné značenia tam môžu byť použité. Pán načelník, neviem, či už to bolo konzultované s dopravným inžinierom, veď my tam nemôžeme hocičo postaviť.
tam postavíme nejaký kváder, volá, kto si to rozbije hlavu a kto bude za to zodpovednosť. No správca komunikácie, to je mesto, nie on, čo kto pôjde na vyšetrenie alebo nie. Pán náčelník, skúste teda, neviem, aká je tá situácia. On navrhol nejaké čiary, či by sa tam nedali spraviť, ale zo slušnosti, či by za tú čiaru niekto neprešiel. Ale tie čiary je tiež dopravné značenie. Pán primátor, môže? Áno. Takto, my počas služby tam niekoľkokrát ideme za deň. Môžem vám povedať z tohto... Nahlas, pán riaditeľ. Môžem povedať z tohto pohľadu, že my tam ideme niekoľkokrát za tú službu. A ja vám môžem povedať, že nestretol som sa, že by tam stálo tak vozidlo, že by nemohol vôbec vojsť. Dokonca sme oslovili aj tých spolubývajúcich, ktorí sú na tej druhej strane. Oni vôbec neparkujú tam, lebo vedia, že on je takýto problémový človek, tak sa mu snažia vyhovieť a snažia sa mu uvoľniť, aby teda mohol vyjsť. Je to, čo sa týka nejakého značenia, tak rozprával som sa o tom s dopravným inžinierom, žiadne značenie tam nepripadá do úvahy, pretože to by sme obmedzovali potom všetkých, ktorí tam vlastne bývajú a vyhoveli by sme len jednej osobe, ktorá v podstate, ja nechcem byť drzý, ale asi existuje aj autoškola a treba sa teda troška preškoliť a... Myslím si, že už sa dá nejako preškoliť, keď je to človek vo veku, ale treba povedať, že skutočne tí ľudia, keby sa obrátili a požiadali by o prehodnotenie akéhokoľvek riešenia tam, tak si myslím, že ten dopravný inžinier veľmi dobre vie, že tí ľudia sa domôžu svojich práv a to dopravné značenie nejakým správnym konaním by bolo odstranené, keď nesplňa žiaden zákonom stanovený dôvod, prečo by tam mohlo byť použité. Ale to chcem povedať, že teda je to už možno len na nejakej dobrej spolupráci tam tých ľudí, ktorí tam žijú v tom okolí, ktorí jednoducho tam potrebujú žiť, lebo my tam nesieme prvok možno nejakého obmedzenia, čož teda ani nepovolí, ale vždy by ten problém zase niekto považoval, že on je nejakým spôsobom limitovaný, ale toto fakt by si mali oni uvedomiť. Aj to, že je možno starší, že chodí na tie rozšírenie, ale my to nemôžeme zabrániť. Jednoducho ani takýmto značením nejakým, lebo tam skutočne by došlo možno k niečomu, že by sa došlo k nejakej nebodaj ubliženiu na zdraví alebo niečomu inému, tak my by sme potom skutočne nesli ako správca cesty plnú zodpovednosť. Ale nech sa páči. Ešte? No, lebo to som chcel povedať, že on tam síce mal meter, ja som tam s mojím autom stál a on ho nevedel odhadnúť 5 meter a hovorím, že ešte kľudne môžete, nenabúdate mi to auto. Ja nevidím. On nevidel z priťahovaní pošli, proste ten meter nevidel. A on tam robil dopredu, dozadu, koniec. Ale držiteľ musí mať nejaké zvláštne spôsoby ostre. To už potom, ako radšej to nerozoberajme, že... Súhľadí dneska nevedel možno aj skúsenie vyhodiť. Ja by som ešte chcela, tuto vlastne pán kolega načal tú tému, že na doplnenie pre ostatné informácie pred ostatných kolegov, že bola zahájená aj výsadba, teda bola vyrobená v parku oproti škoriteľni, tam sme vypílili nejaké stromy, tak sme ďalšie vysadili, takže tam bola náhradná výsadba, táto križovatka Bystrická a Partizánska sa realizovala. Áno, vyzerá to tak, ako keby sa vysypalo, ale jednoducho tam určite sa bude musieť niečo ešte dokončiť, lebo to bolo do cesty. Tam prebehovali bicykle, som to videla. Takže vlastne tu tie našlapné kamene sú preto, aby mohli bezpečne prejsť ľudia, aby tam nestali auta. A potom ešte je plánovaná výsadba na trojuholníku, ten kvázaný trojuholník pri SAD, smer na Novú Baňu a na Sandrickú. Pán kolega Ubeľu odišiel, aby som ešte ozrejmila mu, čo sa týka pána Krajčova na parkovanie. Niekoľkokrát mi telefonoval na pevnú linku, bol aj osobne, ja som tedy posielala mestskú políciu. Takto bolo vyzeté, že vlastne parkuje mu niekto v jazde v dvore. Ten človek parkoval normálne v smere jazdy, bol oproti v rodinnom dome, 3 metre dodržané bolo. Potom dve konkrétne mená mi povedala, ktorým som dobrom povedala, hej, že vlastne neparkujte tak bližšie pri tej bránke, ani to nebolo ani v jazde. Takže tam je problém možno iný a jednoducho, ako povedal aj primátor, nemôžeme obmedzovať tých ostatných značením nejakým takým členoprenikom. Takže vlastne, áno, tam sa tá situácia už niekoľko razy riešila. Ja chcem len doplniť, že teda keď bola tá informácia, že prebieha nejaká výstava, zase aby si to nikto nevysvetlil tak, že teda super destinácia podobne s tými komenami, že teda nemáme na neviem čo a tu vysadzame, ale tam máme povinnosť, lebo my keď spravíme výrub,
Tá vyhláška hovorí jasne, aby počet zelene sa neznižoval a je to čo sa týka ochrany životného prostredia. Jednoducho my tam musíme spraviť tú náhradnú výsadbu. Že tam v minulosti bola nevhodná tá výsadba, lebo asi si všimli, tie smreky sú niekde už tak katastrofálne, že musíme s tým niečo robiť. Teraz momentálne máme už dendrologický posudok na železničný rad a oni, asi výsledok je taký, že pokiaľ možno i hneď a pokiaľ možno všetky, pretože všetky už splňajú tie kritériá, že skutočne už ohrozujú pri nejakých rýchlostiach vetra a nejakých tých, keď je to spojené s dažďom, že vtedy býva najväčší problém a musíme to spraviť, takže my sme sa snažili za to zareagovať asi tak, že tento rok budeme tam riešiť aspoň polovicu, aby nás nikto na nás možno sa neobrátil, že keď sme o tom vedeli a neriešili sme to, tak ideme to riešiť aspoň v polovičnom rozsahu, ideme teda polovicu ich tam vypíliť, lebo zase to nebude jednoduché a musíme tam pripraviť aj polovičnú výsadbu a to, keď si zrátate, že nie len vypíliť ten strom, ale ešte aj nasadiť, takže tieto veci, keď to ľudia budú vidieť, tak aby fakt videli, že nie len vypilujeme, ale vypilujeme tie dreviny a tú zeleň, ktorá je absolútne nevhodná a to vyjadrenie dendrologa je také, že fakt niekedy človek sa až tak zarazí, že teda ako rýchle to spravíme a pri týchto nedostatkoch finančných prostriedkov ja ťažko budem tiež niekomu povedať, že neodpili sme smrek kvôli tomu, lebo je COVID a musíme dať peniaze niekde inde, keď tam niekoho prihluší. A to sú veci, ktoré fakt život prináša. Takže aby ste aj vedeli, žiadny masakér zase voči prírode sa tam robiť nebude. Ja som vyrastol na dedine, takže ja skôr som zástanca toho, čo sa dá zachrániť, ale niečo, čo už môže niekoho ohroziť na zdraví, tak si myslím, že to treba nejakým spôsobom nariadiť. Bude tam obnovená náhradná výsadba, my sme už o tom hovorili aj vhodnými dodávateľmi, takže budú používané už tie skutočne do intravilánu vhodné dreviny, ktoré sú, ktoré doporučujú, že jednoducho skutočne sa podieľajú veľmi, veľmi dobre nielen na tej estetickej funkcii toho mesta, ale aj ochrane toho životného prostredia, že dokážu obrovské množstvo vyrobiť toho kyslíka, takže tie ihličná nie sú najvďačnejšie a naviac teda s nimi sú problémy vôbec ich udržiavať, takže malo by to byť nejaké kvitnúce, tie neviem čo sú to, višne, čerešne, jabloň, teraz to ide, také tie bezplodové, aby zase to tam niekde nehnilo, ale zase tie včeličky, aby tam niečo robili okolo tých kvietkov a hlavne nemali by byť tak náročné na údržbu, pokiaľ im budeme venovať pravidelne nejakú pozornosť, takže toto sú ešte také resty z minulosti a musíme to dotiahnuť, lebo bol tam podnet na tie smreky, že môžu byť veľmi nebezpečné, tak my sme objednali tú službu a zistili sme, že sú nebezpečné skoro všetky, ak nie všetky, neviem, ja sa to čísla aj nepamätám, len ma zabilo, že toho bude musieť byť toľko, nech sa páči ešte. Ďakujem, ja by som sa chcel opýtať na ulicu Františka Hečku, dnes som kontaktoval teda obyvateľ tejto ulice s tým, že na tú neprimeranú rýchlosť som hovoril, vysvetloval, že teda už v predchádzajúcom období alebo minulý rok tam mal byť spravený nejaký monitoring zo strany dopravnej polície aj zo strany mestskej polície ohľadom tej rýchlosti jazdy aj prípadného návrhnutého nejakého riešenia, aby sa tam tá rýchlosť obmedzila. A druhú vec, čo som chcel, nie je možné na ten stop tu pred mestským úradom, čo sú tie tri parkovacie miesta alebo štyri, je tam mestská polícia, mestský úrad, dať nejaké označenie, že to je vlastne pre klientov. Nemyslím, boli niečo iného, ale dneska som bol na zanies na podateľni. Môžem tomu povedať? Ne, počkaj. Bol som zanies teda list na podateľne oznámenie ohľadom teda majetkových pomerov a nejaký človek, ktorý zrejme nebol znalý pomerov, má obvinil, že som mu teda obsadil parkovacie miesto, hovorím, však máte tu ďalšie. On povedal, že tam parkovať nebude, hovorím, ale však to je vyhradené. To je mestský úrad a on tam parkovať nebude a začal ma teda osočovať, na čo som mu teda nevenoval pozornosť, len tam je taký stĺp pri tom prechode a označí to, že ja neviem, pre klientov alebo ja neviem, nejakým spôsobom, aby sa vyhlo nejakým takýmto, nejaké nekomunikácie. Nie, to za premalovanie nám je dohodnuté už mestským podnikom služieb, už to bolo. Áno, no počkať, treba sa tam pozrieť, pán načelník, pozrieť, že si to, aké tam vydané rozhodnutie, viete, lebo ako len tak zmeniť nejaké dopravné značenie alebo obmedzenie.
Pán Čený, poprosím, pozrieť sa na výstavbe, ako tam bolo rozhodnutie, aký typ značenia, keď tak teda požiadať, lebo zase, aby sme tu nesvojvoľne niečo nevytvorili, ako tam tie pitliky, či čiary, či čo pred nejakú garáž, jednoducho tak, aby to obstálo a súhľadne s platnou legislatívou. Dobre, pán Čeník, jasné? Pán poslanec chce, aby bolo jednoznačne označené, že to je pre klientov mestského úradu dve parkovacie miesta. Takže teraz zistíte, ako je toto zvislé dopravné značenie vydané rozhodnutím a keď tak ho zmeníme a požiadame dopravného inžiniera na toto, lebo to je to logické. Dobre? Ďakujem pekne. To je Františka Hečko. Františka Hečko, pán náčelník, tam tiež bol nejaký monitoring tej rýchlosti a aj navrhovaného riešenia, áno? Áno, pán primátor, bolo tam robené niekoľkokrát meranie dopravným inšpektorátom. Bol som aj ja konkrétne prítomný, keď tam vlastne merali rýchlosť, ale poviem vám, že nenamerali tam žiadne také vozidlo, ktoré by išlo. Dobre. Takže na základe tejto takej, dá sa také prieskumu, alebo ako vyhodnotenia, žiadne značenie ani dopravný inžinier tam vlastne neprijal. Dobre, čo sa týka obmedzenia rýchlosti. Potom je tam možné teda ale požiadať, či tam umiestni nejaké spomalovacie zariadenie. Len to býva dvojsečná zbraň, lebo tí domáci, ktorí tam bývajú a sú motorizovaní a deň motorizovaní dochádzajú, tak jednoducho budú to musieť strpieť, ale potom teda nech sa páči. Zabezpečíme to, že sa všetci obyvatelia jednoducho vyjadria k takémuto dopravnému obmedzeniu, pretože mala by to byť nejaká požiadavka väčšiny tých ľudí, možno nie jedného, ktorý možno aj nevie, ako rýchlosť to ide, ale sa mu zdá, že ide rýchlo. Ale ja som to zažil takisto tam, že tam išiel... Nepomaly. Áno, nepomaly. A určite nešiel ani 50. Dobre, dohodnutý sme, áno? Pán poslanec Balko. Nepredbehol som. Ja len krátko do bodu rôzno, nechcem, aby to zase vyzeralo, že vám kolega Hubert je v bode rôzno, lebo už aj to sme mali takú odozvu. Len jednu poznámku, tam ten pán Kráčov, to si neodpustím, pretože to oslovil aj mne a je fajn, že kolega Hubert sa mu snaží pomôcť, ale je potom dobré aj porozprávať sa s ostatnými ľuďmi z ulice Hviezdoslavovej, pripomínam, že nebýva tam len pán Kráčov, ale tam je aj ostatní obyvateľa bývajú, ktorí majú na vec úplne odlišný názor. A druhá vec by som poprosil do zápisu, či by bolo možné, ale to sme už začali riešiť osvetlenie, respektíve svetelný bod nad tým chodníkom, nad mlynom. To bola požiadavka od občanov. Ten chodník, aby to odznelo v zápise. Ďakujem. Takto, priznám sa, že technické riešenie za prvé musíme tam mať nejakú približnú kalkuláciu, to je jedna vec a druhá vec. Tak ako máme teraz tie opatrenia, tak ako veľmi nepočítame s novými svetelnými bodmi, skorej s tou údržbou, ako sa hovorí, že svietenie, kúrenie, ale dobre, pokiaľ to nebude nejaká horibilná kalkulácia, možno, že tá situácia sa bude javiť ako taká lepšia ako momentálne teraz, tak možno, že sa zmestíme s takým nejakým riešením. Dobre, nech sa páči, sme ešte. Pán poslanec. Ja sa chcem opýtať, skôr možno ešte vrátim k tomu mostu, ktorý teda je v správe ľudský, predpokladám, čo mám informácie a som presvedčený o tom, že pán primátor ako poslanec ľudský určite nepodkladá apelovalo viem, že áno. Takže či by nepomohlo možno nejaké spoločné uznesenie tohto mestského zastupiteľstva ako podporné pre nášho zástupcu vo ľudské, aby nie trošku sa tlačilo. Viem, že stras opatrenia akékoľvek všade, ale myslím si naozaj, ten most už pomaličky bude v havarijnom stave. Áno, treba povedať, že ja už keď sa to nadnášal asi 10 krát, tak varianta A bola taká, že bude zaradená táto dvojka cesta do tzv. RIUSI. A to je vlastne register investičných akcií, ktoré boli plánované v druhom plánovacom období a týkali sa dvojek a druhých ciest. Bola to 512 a aj táto 248 naša, ale jednoducho Rios na to ako keby sa zabudlo, lebo teraz je všetko možné, korona, nekorona, a ja vôbec neviem na tú cestu infraštruktúru, že či naďalej tie peniaze tam zostanú, lebo viete, že teraz sa šiaha do nich, proste treba hasiť iné veci. Tak potom mi bolo prislúbené, že aspoň prejde rozsiahlejšou opravou povrch, lebo podľa toho RIUSu to mali byť ešte odvodňovania riešené, podložie malo byť riešené, proste to mali byť nákladnejšie veci. Takže
Ja stále hovorím, že toto je cesta druhej triedy, ktorá je asi najviac zaťažená a samosprávny kraj vôbec na to nejakým spôsobom nereaguje. Takže ja už mám pripravené interpelovanie na pána predsedu, že skutočne označím všetky objekty, ktoré sú ostudou tohto mesta a my do nich nemôžeme investovať, to za prvé, včetne toho mostu, a myslím si, že aj ten stav by ho tam bol treba posúdiť. A za druhé, že ho upozorním, pokiaľ toto nebudú riešiť, tak my nevidíme dôvod ako mesto, aby my sme nenavrhli samosprávnemu kraju, aby nám platil nájom už za tú ostudu. Pretože zákon hovorí, že musí vlastník nehnuteľnosti a pozemku zniesť verejnoprospečnú stavbu, ale žiaden zákon nehovorí, že bezodplatne. Až tá dvojka cesta by vyzerala tak, ako má a bola udržiavaná tak, ako má a slúžila by týmto obyvateľom, tak ja si myslím, že my ako poslanci by sme nemali problém s tým, že by sme naďalej tolerovali to, že teda my znášame verejnoprospečnú, a v tomto prípade ostudu, na pozemkoch mesta bezodplatne. A toto ja mám pripravené na poslednú interpeláciu na nadchádzajúcom zastupiteľstve, ktoré má byť. Má byť niekedy v máji takisto, ako aj naše. Takže s tým chcem tam vystúpiť, lebo ja už to poviem tak, mňa už to prestalo baviť, aby som interpeloval. Keby ste vedeli, ako sa prerozdeľujú peniaze, tak Žarnovický okres sa zaradil do balíku peňazí, kde sa spomínali tri cesty, na ktoré sa preinvestuje 3 milióny. Viete, koľko sa na Žarnovický okres preinvestovalo? Možno 200 tisíc. Ale všetci povedali, že veď sa idú robiť cesty, lebo sa to spravilo šikovne. Banská Štiavnica, Hodruša, ale dobre viete, kto sa v tom vyznáte, že Hodruša síce končí ako obec na hranici okresu, ale v správe to má úplne iné stredisko, Banská Štiavnica. To znamená, že vlastne nedali sa do Žarnovického okresu, dali sa to len vlastne do Banskej Štiavnici, aj keď teda za hranicu. Takže takto sa šikovne podsúvajú veci a ja keď poviem, že za to nezahlasujem, poprosím aj mojich kolegovcov, že toto je hrubé zavádzanie a ja si vždy dám tú robotu, aby som si našiel tie cesty a presne aj tie úseky, tak jednoducho tie cesty sa opravujú tak, ako sa opravujú. To znamená, že opravujeme cesty, ktoré nie je tak treba opraviť a tie, ktoré sú najviac zaťažené, pretože tejto dvojky cesty ešte to vlastne priťažujúce tomu je stavu, že ona je štatistickými údajmi, ktoré sa robia a robili sa o zaťaženosti, tak je jedno najviac namáhanie dvojek ciest, ale ťažkou dopravou. To znamená, že nie osobno, proste tam, kde chodia turisti do Banskej Štiavnici, pretože oni skutočne nezničia, nie je tam také náročné opotrebovanie tých komunikácií. Takže tieto kritériá nikto nezohľadne. Ja som povedal, že to by mali základné kritériá, pretože pokiaľ tam chodí najviac aut, pokiaľ tam chodí najviac zaťažených aut, tak dochádza logicky aj najväčšiemu opotrebovaniu tej komunikácie, že toto by mal základné kritérium pre rekonštrukciu a vyberanie úsekov na Slovensku. A keď mňa niekto presvedčí, alebo teda nepresvedčí, ale presvedčí si, že najlepšie je spraviť nejakú cestičku hentam na Donovalo, kde chodia nejakí turisti z Bratislavy a tu sa ľudia zabíjajú po dvojke ceste v priemyselných objektoch, ktoré vyrábajú skutočne veľký podiel majú na nejaké tvorbe hrubého domáceho produktu. Nikto to nepočúva, takže tie kritériá sú tam veľmi divné, čo sa týka rekonštrukcie ciest a potom ja idem odpadnúť, keď sa dozviem, že máme tu nejaký dlh. Tie peniaze, ktoré máme, tak používame na tie cesty, ktoré by sme nemuseli, na tie cesty, ktoré máme, tak ich nepoužívame. To znamená, že my veľmi zle nakladáme s tými peniazmi a potom najlepší spôsob je, pôjdeme pred národné rady demonstrovať, aký tu máme, ja neviem, dlh a neviem čo, keď my vlastne nič nerobíme a vôbec nepoužívame tie peniaze efektívne. To znamená, že takže naďalej míňajme a keď takto budeme to robiť, tak nám nebude stačiť bezročná požička ani budúci rok, ani na ďalší rok, lebo vám poviem, že z 25 miliónov, ktoré boli do ciest dané, tak sú všetko z požičaných peňazí. Takže asi takto tam hospodárime, takto sa staráme o dvojky, trojky cesty, ale som zistil, že máme také testovacie zariadenie, že máme škôlku pre zdravotníkov v prvej línii,
proste ešte im zatlieskajme organizovanie zo samosprávneho kraja, na to sú peniaze, máme jednu nadáciu, máme rozvojovú agentúru, máme sociálne podniky, máme murárov, proste my tu suplujeme všetko možné a cesty máme v takomto stave. Takže, ale toto už skutočne ide, lebo minule som už mal dosť tvrdé vystúpenie, kde som žiadal aj samotného predsedu, že jednoducho on zodpovedá za chod úradu a za tých úradníkov a k tomu, ako riešia pripravujú podkladové materiály na to, aby sa mohli používať verejné zdroje. A teraz toto mám pripravené, takže môžem to prislúbiť, že určite v tomto duchu vystúpim. Myslíte, že naši kolegov poviem, že sa môžete ako primátor spoľahnúť na to, alebo teda pohľadia našimi hlasmi, že teda žiadame ho o to, lebo vidíme, čo sa to deje. Celé zlá. Ďakujem. A ten stupeň motorizácie je skutočne enormný a sami to vidíte, keď pomaly tá križovatka už je na semafóri alebo minimálne nejaký kruhový objazd a nie je to na základnú údržbu. Dobre, ďakujem pekne. Sme v bode rôzne, nech sa páči, pán kolega. To mesto bude vedenie ako zabezpečiť alebo pomôcť tomu aspoň keby sa dalo. Mám informáciu od jednej pani, že teda má dceru u detskej lekárky Lehockej, ktorá už teda nerobí a Hrnčiarová pani doktorka povedala, že do 31. mája si majú hľadať tí rodičia už inú lekárku alebo lekára detského, pretože ona to už nezvláda. Zabezpečuje, že či nejako sa to dá nejako pomôcť tomu. Kompetencií VVC, tá sa má o to postarať. Ona vlastne ako není súkromnička, ale vrátila odmôd. Takže VVC sa k tomu postaví nejako, buď niekomu sa zoženie, alebo to podrieši. Dobre, ja potom si nejaké informácie o toho odberiem, či to idú riešiť, ale to má nejaké riešenie. Lebo toto je kompetencia... Dobre, ja ako budem interpolovať, toto je veľmi kladu, ja som nevedel o tom, že pani doktorka Hrnčiarová... Lehocká, ale sme nevideli, že je vrátila obvod. Dobre, lebo to bude veľmi dôležité, lebo my tam plánujeme ešte rozšíriť aj to Centrum integrované zdravotné starostlivosti, takže to by bola taká trošku aj pre nás nedobrá informácia. Lebo my tam máme nejaké podmienky na implementáciu toho projektu a oni by tam mali byť tieto obsadené minimálne, by tam nemal znižiť rozsah tej zdravotnej starostlivosti. Dobre, ďakujem pekne. Nebude rôzne. Pán poslanec. Práve na ten centrálny integrálny systém záchranný zdravotný, tak ako na tom stojíme? No, dávame trošku také problémy, lebo všetko sa robí dneska tak nejako ako napríklad tí projektoví menedžeri robia skutočne home office. Ale to som chcel povedať, že nám tam musia odobriť všetky zmeny. Teraz my prichádzame zase ďalšími zmenami konaniami, pretože keď sme prišli k realizačnému projektu a nemáme projektu pre stavebné povolenie, tak jednoducho my sme potrebovali k tomu realizačnému projektu vyjadrenie statika. Takže my sme oslovili statika a statik, keď sa pozrieme na ten projekt pre stavebné povolenie, tak sa chytil za hlavu. Takže aby bolo jasné, že všetko sa nám to prekopalo, preto máme také trošku problémy aj s tou starou tribúnou, lebo my tam potrebujeme takisto k nemu nejaké stanovisko, takže, lebo my ho chceme dať do užívania. Minimálne musí tam byť nejaké stanovisko statika, že teda či tá stavba, ktorá bola postavená alebo teda nedostávaná, či splňa všetky tie podmienky, ktoré či nenúšťa nejakým zásahom a podobne, hej, alebo nejakým novým normám, či splňa. Takže mimo iné, aj o tom sme sa rozprávali s ním, takže nám pripravil celý ten statický projekt, celý projekt, ale presne aj podklady pre vykonávací projekt. Takže jednoducho tým spôsobom ten statik povedal, že on sa pod to vôbec nepodpíše, aby to bolo tak realizované, ako to bolo navrhnuté, pretože jednoducho ten statický posud, ktorý on robí, je založený na presných výpočtoch a musia byť zosilené nielen stropy, lebo on hovorí, že to by sa nedalo ani záchodu, lebo by sme mali podmienku, že to aj záchodu zdravotného stavu a ešte aj firma to musí robiť, tak povedal, nie že by sa len pozabíjali tí ľudia v tých ambulanciách, ale ešte, že by sa pozabíjali aj tí zamestnanci tej firmy. Takže celý projekt tam je, takže potom tie technické riešenia, samozrejme, že firma sa nám začala vyhrážať, že teda má nejaké autorské práva, no tak ako ja som im povedal, že pokiaľ takto budeme komunikovať, tak ich zažalujem za to, že tá stavba sa vôbec nedá zhotoviť a jednoducho odovzdali niečo a nie je to ešte autorské práva, tak ako potom nejak stichli.
Lebo my si mysleli, že ešte aj tento vykonávací projekt dáme aj im spraviť. Ešte znovu na tom zarobia, na tom, že dnes spravíme to nekvalitne, potom vám to ešte znovu spravíme raz, ale ešte raz tak draho. Takže nakoniec sme dopadli tak, že teraz s riadiacim orgánom započítavame tie technické riešenia. To, čo nám bol schválený ten projekt, ktorý oni navrhovali, že sa budú odpočítavať tie položky, ktoré tam boli schválené, ktoré sa budú nahradzovať nejakými inými technickými riešeniami. Takže teraz my vlastne ideme to týmto zmenovým konaním a to všetko musí schváliť riadiaci orgán a jednoducho nám musí povedať áno. Súhlasíme s tým, ale treba zase povedať, že aj tie všetky zmeny, ktoré tam sú, tak sa musia robiť presne v takých istých cenách, ako bola aj vysúťažená. To znamená, že ten víťazný uchádzač musí také isté ceny dávať na tie materiály, ako dával, hej, ja neviem, manipuláciu, hodinové sazby, neviem čo. A jednoducho len nám povedia, dobre, môžete to, ale možno v takomto rozsahu, alebo uznáme nám to celé. Takže zatiaľ sa vyjadrili k tomu asi tak, že nemajú s tým problém, lebo teraz dosť tie administratívne veci sa začínajú trošku viacej tolerovať ako v minulosti, lebo tam by ako určite zase zorganizovali úplne nové nejaké čo, verejné obstarávania, neviem čo, aby sme to nedostavili. Takže oni sú si vedomi, že treba tie peniaze teraz dosť rýchle púšťať na tých verejných zakázkach. Takže javili sa tak, ako že, lebo ja keď som videl tú hrúzu, tak som si nevedel predstaviť, že čo my s tým budeme robiť, keď sme s malinkými zmenami, ktoré sme predtým mali neskúšte trable na Sládkoviča, neviem kde, čo to, ako keby sme menili budovu úplne hore nohami, tak nám to trvalo neskutočne dlho a firma stála, všetci stáli, nikto nevedel, čo ďalej, či nám to schvália. No tak teraz na podív sú také veľa pružnejší, tak som zvedal, ako to dopadne, ale každopádne sa nám tá doba tam posunie. Čož nám ale vytvorilo ďalší problém, že títo hovoria, že v žiadnych prípadoch ten plán organizácie výstavby nemôže byť za prevádzky minimálne tej jednej časti. To znamená, že nám to zase skomplikuje situáciu plánu organizácie výstavby. Budeme musieť komunikovať aj s tými, ktorí tam prevádzkujú tie zariadenia, aby teda nechceli možno nejaké výdavky, ktoré budú mať spojené na s nejakým prenúteným prestávaním, aby zase od nás nechceli, lebo my sme jednoducho s týmto nepočítali a bohužiaľ takéto dopadlo. Takže je to také dosť náročné. Má to na starosti pán projektový manažer Hudec, takže on v týchto veciach je, kde som povedal, veľmi, veľmi zdatný, hej. Takže mi zatiaľ povedal tak, že zatiaľ to vyzerá na dobrej ceste, len jednoducho tie termíny udržíme a tie podmienky toho plánu organizovania tej výstavy. To znamená, že budeme musieť niekoho niekde vysťahovať, budeme musieť asi ináč zriadiť to stavenisko, takže sú to komplikácie, ale ja na druhej strane som rád, že sme tie peniaze získali a že nám nerobia nejaké problémy okolo toho, takže mohla by to byť skutočne pekná budova už, ktorá bude spĺňať nejaké štandardy aj teda aj bezbariérovosti, aj toho nejakého prístupu k tým ambulanciám, no ale osobne sa domnievam, že to bude tortúra, lebo on si vyžiadal na základe toho projektu, ktorý bol správený, on si vyžiadal, dokonca sa tam museli robiť sondy, že tam museli robiť sondy a on sa úplne chytil za hlavu, že tie základy, že či niekto vôbec vedel, aké sú tam základy, že ako sa dá na to postaviť jedno poschodie, to čo naprojektovali tí projektanti. Takže my musíme, teraz sa musia odkúpať z jednej strany, z druhej strany musia sa prepojiť a proste bude to veľmi náročná rekonštrukcia. On povedal, že určite, že sa po to inak nepodpíše, aby sme sa nehnevali. To si treba povedať na druhej strane, že tak náročný posledok, ktorý tam spravil a detailne ho vypracoval, zase si myslím, za tie peniaze, ktoré to spravili, tak to si myslím, že to je static par excellence. Škoda, takí nie sú všetci, lebo ten, čo to tam prvý robil, tak to proste, neviem, ja to nie som odborník, proste stačilo to prestavené, stačilo to, všetky tie podmienky toho projektu to splňalo, takže ja jednoducho neviem, ale to, čo teraz musíme všetko absolvovať a už sú potrebné všetky tie podklady pre samotnú tú realizáciu toho plánu organizácie výstavby. Celé ako na divoko, ale myslel som si, že budeme už o 2 mesiace ďalej. Takže o 2 mesiace, ale zase celkové ten termín, ktorý na to máme, tak je splniteľný. Takže on to aj sám povedal, aj ten projekt tam, takže že myslím si, že sa to bude dať zvládnuť, tak aby sme nemali problémy, že aby nám nekrátili ten príspevok. Takže
dúfam, že to zvládneme. No a takisto chceme teda postupovať, preto nás to zdržalo, lebo robí nám takisto na to aj ten posudok, aj na tú tribúnu, takže už by sme to tiež mohli mať nejako dokopy, lebo tam už sme sa rozhodli tými najlepšími technickými riešeniami, teda pieskovaním, že to pôjde nie tak, ako to bolo prvý raz zverejnené, proste to malo byť len nejako ošmirgované, neviem, tak proste keď to chceme naďalej dobudovať a chceme to robiť poriadne, tak použijeme tie peniaze všetky na to. Tá predpokladaná hodnota zákazky nám to umožňuje, aby sme išli takýmto spôsobom, tak sme povedali aj so všetkým, aj s tou dokumentáciou, aj keď tam možno doplatíme 50 tisíc, ale nech tých 300 tisíc nevyhodíme, hej. To znamená schodištia, lavice, zábrele sa tam musia spraviť, lebo už požiarník sa vyjadroval k tomu, že to už nesplňa tie podmienky, že keď je koridor schodišťa, nesmie sa nikde inde už zúžiť, musí sa maximálne rozširovať v prípade niečoho, takže budeme musieť porobiť aj tie schodišťa, ale vyzerá to tak, že by sme to zvládli, musíme to zvládnuť administratívne. Musíme mať ten protipožiarny projekt, aj ten celé to posúdenie a ten statik bude musieť mať už, lebo zase aj ten stavebný úrad nemôže vydať len tak nejaké rozhodnutie, aby sa to mohlo dať do užívania, aj keď len tá hľadisková časť. Ale aj tá podľa oprava tej konštrukcie bude robiť na to najlepšou technológiou, teda tým pieskovaním, pretože je to tak zložitá konštrukcia, že ona sa zodpovedne nedá ošetriť inou technológiou. Je drahá, je pravda drahá, ale niekto má nejaký zmysel tie peniaze, aby fakt sme za 5 rokov sa nedívali na mrzavú konštrukciu na dom. Dobre, takže to je asi zhruba, čo sa týka tých investícií v tomto roku všetko. No. Dobre, sme ešte boli rôzne kolegovci. Pokiaľ nie, ja by som ukončil tento bod a máme tu bod interpelácie poslancov, až teda chce využiť niekto tento bod. Pokiaľ nie, ďakujem pekne vám za účasť všetkým aj v diskusii na dnešnom rokovaní a to plánované, už tu padol ten dátum. 20.20. Mali by sme mať riadne, takže znovu sa môžeme vrátiť aj k tým problémom, ktoré tu dneska boli prerokované, ale ja si myslím, že toto bolo potrebné spraviť čo najrýchlejšie a môžeme, ja len dúfam, že budeme hovoriť o príjemnejších veciach aj na tom riadnom zastupiteľstve, ako sme dneska mali predmetom diskusie. Dobre, ďakujem veľmi pekne ešte raz. Tento program vám na obrazovku priniesla firma Žarnovická energetická, váš dodávateľ tepla a mesto Žarnovica.